Posledná predvianočná sobota priniesla kompletné 16. kolonike Handball Extraligy. Záverečné kolo kalendárneho roka bolo zaujímavé priebehom aj výsledkami zápasov. Navyše k úradujúcemu majstrovi pribudli ďalšie dva týmy s istotou štvrťfinále – HK Košice a Považská Bystrica. Nováčik, ktorý síce v poslednom kole dostal výprask od majstra, ale v dvoch predošlých dueloch bral oba body, vyrukoval na vicemajstra trpezlivou hrou v útoku, kde sa snažil vytvoriť si ideálnu streleckú príležitosť, čo sa Bojničanom darilo celých 20 minút, keď si udržiavali najtesnejší náskok. Následné tri vylúčenia v priebehu minúty však hostia využili a polčas vyhrali 11-9. Úvod druhej časti Považania pretavili v 4 rýchle góly, po ktorých viedli 15-9. Bojničania si vytvárali tlak sami na seba zbrklými stratami lopt, pokazenými prihrávkami a do priebehu neustále zasahovali vylúčenia na oboch stranách. Dovedna udelili rozhodcovia v tomto zápase 15 dvojminútových trestov. V 46. minúte sa na tribúnu porúčal pivot hostí Erik Žilinčík za 3 vylúčenia, no v tom čase už Považania viedli 20-12 a určovali tempo hry. Domáci v záverečnej 10-minútovke zabrali. Za výdatnej pomoci nestarnúceho Luďka Fabiána v bráne. Dotiahli na 15-20, no Strakovci mali situáciu pod kontrolou. Posledné dve rany poslali za Kovačinov chrbát Ďurajka s Buričanom, čím upravili na konečných 18-22. Najlepšími strelcami domácich boli 5-gólový Vladimír Búvala so 4-gólovým Michalom Blahom. Považanov potiahli 6-gólový Jozef Hozman so 4-gólovým Tomášom Valom. Aj po tomto kole zostala Považská Bystrica 3. a Bojnice 9. Aj na druhom mieste tabuľky sa nič nezmenilo, no Košičania sa na oba body poriadne natrápili a až v samom závere preťali Modre 5-zápasovú víťaznú šnúru. Modranom vyšiel úvod. Hoci HK v 5. minúte vyrovnal, hostia zakrátko opäť viedli a udržiavali si najtesnejší náskok. Liptákovcom sa podarilo znova vyrovnať po 20 minútach hry, dokonca trojgolovou šnúrou viedli v 23. minúte 11-8. V zápäti sa podaril rovnaký kúsok súperovi a 5 minút pred prestávkou zásluhou pravého krídelníka Tadeáša Kažíka svietil na tabuli vyrovnaný stav. Košičania znervozneli, čo súper využil na štvorgólovú sériu, pričom sa do streleckej listiny zapísal aj brankár Adam Ochaba a do šatní odchádzali hostia s vedením 15-12. Aj po zmene strán Modra pokračovala v tlaku, v 33. minúte vyhrávali Ochabovci po strele Kažíka 16-12. V tej chvíli ale zatrubil do útoku Matúš Hriňák. Domáci nasúkali do modranskej siete 3 kúsky v rade, z toho 2 z ruky Hriňáka a v 38. minúte bolo opäť vyrovnané. No Hriňákovo vylúčenie dalo znova hosťom príležitosť a tí ju využili na dvojgolový náskok a v 44. minúte viedli 21-17. Karta sa však obrátila vo chvíli, keď sa rozstrieľal kanonier Patrik Hruščák. 6 minút pred koncom viedli domáci po štvorgolovej šnúre, v ktorej ich nezastavilo ani vylúčenie Erika Ľocha 24-22. V neuveriteľnej dráme napokon HK vybojoval najtesnejšie víťazstvo 27-26 a obhájil pred prestávkou druhú priečku. Modra sa posunula na 6. a zaknihovala prvú prehru po 5 víťazných dueloch a potvrdila, že je vážnym súperom pre ktorýkoľvek tým z vrchných priečok. Najviac 8 gólov nastrieľali domáci Patrik Hruščák aj hosťujúci Tadeáš Kažík. Prešovčania uzavreli rok so 100% bilanciou. Aj posledný zápas na palubovke Topolčian vyhrali jednoznačne 38-22. Podobne ako aj v stredu proti Bojniciam bol úradujúci majster od začiatku do konca dominantný. V priebehu necelých 9 minút nastrieľal do topolčianskej siete 8 gólov a vytvoril si pohodlný náskok, ktorý postupne zveľaďoval. V 15. minúte viedol 15-5 a polčas vyhral presvedčivo 22-10. Úvod druhej časti však vyšiel domácim výborne. V priebehu 5 minút dokázali zverenci Desidera Jakubičku skresať rozdiel na 10 gólov. Tatran ale v ďalších minútach odskočil na výraznejší rozdiel, ťahaný 9-gólovým kapitánom Oliverom Rábekom. Po 5 presných zásahov pridali Tomáš Rečičár a Sergio García López. V drese Topolčian sa strelecky najviac darilo 7-gólovému Viktorovi Donosovi. Prešovčania triumfovali 38-22 a naďalej bez straty jediného bodu kráľujú v tabulke Nike Handball Extraligy. Posledný duel v kalendárnom roku bol zároveň posledným zápasom trénera Slavka Golužu na lavičke slovenského majstra. Dvojnásobný olympijský víťaz, majster sveta a dvojnásobný víťaz Ligy majstrov viedol Prešov od leta 2017 a je trénerom, ktorý viedol Tatran najdlhšie v histórii. Koncom roka mu vypršala zmluva a na jeho miesto nastúpi začiatkom nového asistent reprezentačného trénera Kukučku a bývalý hráč Tatrana Radoslav Antlo.
súboji tabuľkových susedov cestoval štvrtý Hlohovec do hlavného mesta na palubovku 5. ŠKP. Bratislavčania ťahali smolnú sériu troch prehier, no v tomto dueli boli odhodlaní ju konečne zlomiť. Napriek tomu, že nezachytili úvod, veľmi rýchlo hosti dobehli a neustále sa držali na kontakt. 10 minút pred prestávkou definitívne prelomili odpor Sporty, keď im vychádzala spolupráca s pivotom aj disciplína v útoku, čím eliminovali tradičné hlohovské rýchle brejky. Po presných zásahoch Mareka Mikéciho a Derviša Birdahiča odskočili na 13-10 a aj polčas vyhrali o 3 góly. Do druhej časti vleteli zverenci Martina Spuchláka trojgólovou sériou, po ktorej vyhrávali už 18-12. Hlohovčania ale z náskoku postupne ukrajovali, najmä zásluhou skvelého Mikolu Melnika, ktorý sa v tomto zápase zastavil na čísle 11 a bol opäť najlepším kanonierom. V 40. minúte ho skresali na 16-12. Počas záverečných 15 minút skórovali zverenci dvojice Samuel Mažar Peter Dudáš skôr sporadicky ako pravidelne. A tak si už Bratislavčania víťazstvo ustrážili. Domácich potiahol okrem tradičného strelca 7-gólového Mareka Mikéciho aj 6-gólový Samuel Bartovič. ŠKP zdolal Sportu 30-24 a v tabulke sa vrátil na 5. priečku. Hlohovec zostal 4. Novozamčania narazili v uplynulých troch kolách na súperov z vrchných priečok tabuľky a napriek tomu, že prehrali, ich forma gradovala každým zápasom. Navyše sa postupne do tímu vracali hráči, ktorých zabrzdili zranenia. V stredu potrápili Hlohovec a v sobotu vyrukovali na šalu vo veľkom štýle. Zaskočili hosti agresívnou obranou a profitovali gólmi z rýchlych protiútokov. V 10. minúte viedli 6-3, v 20. 11-6 a šalania sa nedokázali dotiahnuť. Hosťujúci Samuel Demčák upravoval na polčasových 15-11. Aj po obrátke zámčania pokračovali v nastúpenom trende, zveľaďovali svoj náskok aj napriek vylúčeniam či nepremeneným šanciam. Po presných zásahoch Mareka Tylandyho s Tomášom Devajom viedli v 47. minúte 24-15 a po trojgólovej sérii v 51. minúte dokonca dvojciferným rozdielom 28-18. O víťazovi nebolo pochýb. Hosťom sa smola lepila na pety. Čím viac sa snažili prelomiť nápor súpera, tým viac chýb robili. Vrátane nepremenených sedmičiek. Šala si tak po stredajšej prehre s košickým HK pripísala ďalšiu s novými zámkami, tentoraz 22-34. A v tabuľke ju preskočili práve zámčania, ktorí sa posunuli na 7. miesto. Strelecky ťahaný 8-gólovým Tomášom Devajom, po 5 gólov pridali Gabriel Vatkerty a Filip Juhás. V drese hostí nastrieľal najviac 7 gólov Štepán Souček. Oveľa vyrovnanejší duel priniesol súboj Nováčika zo Záhoria proti košickým Crows, ktorom sa celý prvý polčas tými ťahali o každý gól. Celý prvý polčas nepúšťal ani jeden zo súperov rivala do úniku. Bývalí spoluhráči Peter Olšavský a Jan Kolesár, tentokrát v úlohe trénerov, potrebovali body ako soľ. Záhoráci prvé v ročníku a vrany prvé po 5 nezdaroch v predošlých kolách. Dramatická prvá časť sa skončila nerozhodne 12-12. Po prestávke začali prehovárať do hry aj vylúčenia, no nie do priebehu, ten zostával vyrovnaný. Hra Záhorákov ale začala mať trhliny v 45. minúte, keď po presných zásahoch Jakuba Majírskeho a Romana Pechu odskočili Crows na 2 góly. 10 minút pred koncom sa hosťom podarila trojgólová séria, po ktorej viedli 24-20 a napriek tomu, že sa domáci sympaticky nevzdávali na obrat, im to už nestačilo. Záhoráci prehrali na domácej palubovke 24-28 a naďalej uzatvárajú poradie. Crows prelomili 5-zápasovú negatívnu bilanciu a v tabulke sú opäť na 10. priečke, keď preskočili Topolčania, stále majú nádej preniknúť medzi najlepšiu osmičku tímov. Najlepším kanonierom domácich bol 9-gólový Dominik Grich. Vrany opäť strelecky ťahal 8-gólový Roman Pecha, Jakub Majírsky pridal 7 presných zásahov. Nike Handball Extraliga sa na mesiac a pol odmlčí pre januárové majstrovstvá Európy, ktoré organizuje Slovensko spoločne s Maďarskom. Slovenský zväz hádzanej vám praje krásne sviatky a šťastný nový rok.